Lomoch nedaleko svojich dedín. Ľudia z okolia Žiaru nad Hronom sa obávajú, aby v lesoch a ich okolín sa nepremenili na mesačnú krajinu. Ťažobná spoločnosť negatívne dopady svojho zámeru vylučuje. Stará Kremnička a Lutila, dve dediny, v okolí ktorých sú lomy. Bentonit, ktorý sa tu ťaží, má široké využitie od stavebníctva cez zdravotníctvo až po kozmetiku. Ťažiari v Lomoch chcú teraz svoju činnosť rozšíriť. Miesta, na ktorých budeme ťažiť, v žiadnom prípade nebudú presahovať rozsah 10 hektárov. Miestni ľudia ale o tom nechcú ani len počuť, spísali petíciu. Ide nám hlavne hlučnosť, prašnosť, nadmerný počet nákladných aut. Za celú našu činnosť neprešlo ani jedno jediné auto s bentonitom cez obecné cesty. Je to tak, že cez dedinu áno nechodia, ale po hlavnej ceste, ktorú vlastne máme nad dedinou. V okolí je viac lomov s niekoľkými ťažobnými spoločnosťami. Ľudia nechcú, aby sa oblasť zmenila na mesačnú krajinu. Sme zaviazaní rekultiváciou toho územia, ktorú máme, vlastne je to naša zákonná povinnosť. Vplyv ťažby posúdi Ministerstvo životného prostredia, nech bude akokoľvek, starosta Starej Kremničky vie, podľa čoho si urobia názor. Vedenie obce určite bude stáť za svojimi občanmi, pokiaľ v rámci tejto petícii bude 50% za. No a petíciu proti rozšíreniu ťažby popoludní doručili na úrad. Sú to podpisy z obidvoch obcí, ktorých sa zámer týka. Dokopy je to 60% občanov, je to zhruba 1200 hlasov. Z ťažobných ložísk bentonitu v okolí Starej Kremničky, Ľubo Fronko, televízia.